Slovenský závod Jaguar Land Rover Slovakia indickej firmy Tata Motors to je jeden z konkrétnych prípadov indicko-slovenskej spolupráce, ktorá má údajne pred sebou veľkú budúcnosť. O tých ďalších hovoril minister zahraničných vecí Juraj Blanár počas svojej pracovnej cesty v Indii. O spolupráci najmä v kultúre sa hovorilo aj u nás doma, pri typických jedlách indickej kuchyne. Thank you. It is not only about the hospitality, it is about your smile, about your soul, everything. Okay. Toto neformálne stretnutie bolo na pôde indického veľvyslanectva v Bratislave. Zorganizovalo ho veľvyslankyňa Indie a boli na ňom novinári, ktorí sa venujú cestovnému ruchu. Zastúpenie tam mal Slovenský syndikát novinárov i Fidget Slovakia ako združenie novinárov pre turizmus a všetko s ním spojené. Každé stretnutie prináša nové pohľady, nové možnosti, nové kontakty. Dvakrát som bol v Indii a tak, samozrejme aj naši diplomati tam veľmi pomáhajú pri vzájomnej komunikácii. A ja som veľmi rád, že dnes prijalo toľko významných novinárov pozvanie pani veľvyslankyne a že som tomu mohol pomôcť. A pevne verím, že vlastne tým pádom sa aj slovenská spoločnosť vie viac o Indii. Na stole v ten večer nechýbali pikantné špeciality z kuraťa a fazule, chlebové placky, knedličky v omáčke, rýža, zemiaky či cvikla s jogurtom. Chutný dezert bol obzvláštený lotosom, podávalo sa tam červené a biele. Základná vec je, aby sme vedeli o sebe čo najviac. Preto sa stretávame s rôznymi zástupcami krajín. Teraz sme na indickom veľvyslanectve, kde sme sa porozprávali trošku o tom, ako oni zažívajú Slovensko a aký máme my vzťah k Indii. A pokiaľ bude tá spolupráca na veľmi dobrej úrovni, tak určite sa môžeme viac dozvedieť o týchto krajinách. Stretnutie pri dobrom jedle však prinieslo aj konkrétne ovocie. Indická strana má slovami pani veľvyslankyne záujem okrem iného o workshopy, výmenu folklórnych súborov. Vedela by si však predstaviť aj indických filmárov z Bollywoodu na Slovensku. V oblasti digitalizácie vsádza na mladé talenty, startupy a skúsenosti z obrovského, nielen indického trhu. Toto stretnutie bolo o rozvoji spolupráce medzi Indiou a Slovenskom, ktorá naplňa túto prekrásnu myšlienku vo filmovej tvorbe, žurnalistike, médiách, kultúre a samozrejme vytvorí podmienky pre zlepšenie vzájomných vzťahov. My to máme za ďalekú krajinu, ale v skutočnosti tá indická skúsenosť je už tu, pretože oni sú vynikajúci v IT technológiách, takže pevne verím, že nielen indická kuchyňa, ale vlastne aj ich vedecké schopnosti, čo ja ako vedec som dokázal oceniť tak, že sa tu objavia a som veľmi rád, že pani veľvyslankyňa sa orientuje na kultúru, takže pevne verím, že sa podarí aj nielen literárna výmena, ale napríklad prezentácia filmov z Indie a fotografií. Toto stretnutie bolo veľmi príjemné, nielen z dôvodu, že jej excelencia pani veľvyslankyňa skutočne má aj svoju dušu, ktorú rozdáva, ale bolo to veľmi zaujímavé aj z hľadiska možností vzájomného stretnutia a vzájomnej spolupráce a dokonca aj priamo s Fidgetom Slovakia, takže z tohto hľadiska som veľmi rada tomuto krásnemu večeru. Z Bratislavy Viliam Šuška.